Mne sa snáď sníva. Čo on to čerta zase chce? Nejaký problém, pán policajt? Pokazilo sa mi auto a nikto mi nechce zastaviť. Mohli by ste ma odviesť? Taký obľúbený človek a nikto mu nechce pomôcť. Kedy som povedala, že môžeš nastupovať? Keby tu bola tvoja babka, ani vtedy by ste ma neodviezli? Čo? Hlavne, že si ma včera vyprevádzala ako vzácnu návštevu. No tak chápeš? Že jej babka je ku mne milšia ako ona? Nesmej sa. Sorry. Poďme. Počkaj, akože ma neodveziť? Nie. Dobre, tak v tom prípade vás poprosím, vystupne si aj vy, pán vodič. A poklady! Poďme, nebudem sa tu s ním vybavovať. Počujete ma? Vystupte si z auta. Prečo? Chcem vykonať prehliadku. Z akého dôvodu? No tak nachádzate sa pri štátnej hranici a ja som príslušník hraničnej polície, takže myslím, že to je dostatočný dôvod. Počul si už o policajnej šikane? Lebo presne teraz práve to robíš. No tak upokoj sa. Ja vás šikanujem? Áno. Tvoj otec sa mi hrabal v aute. A auto sa mi pokazilo. Je to náhoda? Nie. A čo som spravil ja? Čo? Namiesto toho, aby som ho zatkol, som ho hodil domov. Tak mi prosím ťa, nehovor o šikane, pretože jediný, kto tu je šikanovaný, som tu ja. Od vás. Zatiaľ hovoríš len samé obvinenia, žiadne dôkazy. Petra, prestaň. Nasadaj. Díky. A vysvetlenie je jednoduché. Čoho? Nikto ti nepomohol, lebo si im zavrel bar. Daj si pás.